Zdravím vás. Toto je ďalšia epizóda HP Tech Talk. Moje meno je Tomáš Budaj a dnes som tu s kolegom Mírom Kalinovským. Miro sa venuje AI. Je to môj host, ktorého som si vybral práve preto, že dnes budeme v tejto epizóde rozoberať AI. A tá, ako v našom súkromnom živote, tak aj v pracovnom živote nás začala veľmi intenzívne ovplyvňovať. Je tak, Miro? Určite je. Všetci sa s tým stále stretávame. A asi sa nedá tomu vyhnúť. Nedá sa tomu veľmi dlho vzdorovať. A celkovo tá história, ako sa to už ku nám dostáva, ako my v HPčku to vnímame, naozaj už to trvá nejaké roky. Hej. HP to už dlhú dobu má v nejakých sieťových aplikáciách, v nejakých prediktívnom riešení problémov pri storageoch a podobne. Ale čím ďalej, tým viac začíname to vnímať aj u našich zákazníkov, ako to ovplyvňuje ich. Hej. Majú proste veľa rôznych úloh, veľmi rôznorodých, prichádzajú náhodne a práve tá AI by mohla byť niečo, čo im pomôže odbremeniť ich od nejakého každodenného balastu a viac sa sústrediť na to, čomu sa naozaj chcú a majú venovať. Hej. Takže na to, okrem tých teda aplikácií, ktoré som spomínal, že už roky máme celé ďalšie AI portfólio a stále pridávame nejaké nové a nové veci. Jasné, ale tá AI u mňa, ja si myslím, že veľmi na výslní je tá časť AI, ktorá sa týka alebo venuje veľkým jazykovým modelom. A mne je to úplne fascinujúce, že ten počítač de facto sa dostal, z toho počítača sme dostali nejakého parťaka, ktorý rozumie ľudskej reči však. Ale AI nie je len o tom. Jasne. Ako? No, ešte takto, že asi všetci sme už niekedy siahli po pomocnej chladnej ruke nejakého chatbota, keď sme zúfalo na 6. pokus na pracovnom notebooku potrebovali preinštalovať zvukovku, lebo niečo nešlo. A vlastne nám to mnohým napadlo aj zákazníkom, že fíha, že toto by bolo aké super. Keby som sa mohol spýtať, že prosím ťa, potrebujem nejakú zmluvu, ako má vyzerať draft zmluvy na takýto typ produktu, alebo hľadaš niečo v CRM-ku, v ktorom to nerobíš často možno a teraz potrebuješ, že toto by som chcel sa len dotázať toho systému. A je to super nápad, ale zväčša, čo z nejakých štatistík a prehľadov, trvá aj viac ako pol roka, kým sa nejaký nápad dostane do naozaj produkčnej formy a ešte k tomu asi 9 z 10 nápadov sa tam ani nikdy nedostane. Dôvody sú rôzne, ale práve veľmi často je to, že super nápad, ale teraz potrebuješ to na niečo nasadiť. Nemáš to pripravené. Na to, aby si mohol ten dobrý nápad dať nejakému jazykovému modelu, aby ti, ja neviem, pozrel sa do tvojej databázy starých zmluv a bavil sa s tebou, potrebuješ infra, na ktorom to pobeží. Na to, aby si tú infra mohol mať, možno si ju musíš kúpiť, možno si ju niekde musíš vyklikať v cloude, možno už ju máš, len ju musíš vyprovižnovať správnym spôsobom. Potrebuješ asi niekoho, kto sa na to pozrie tak, aby vedel tie dáta spracovať do stavu, kedy to AI bude v nich vedieť hľadať a odpovedať ti. A je tam strašne veľa takýchto a keby a keď čo a vidličiek, ktoré pokiaľ nie si práve spoločnosť, ktorá má vhodné zdroje, a myslím tým aj hlavne ľudské zdroje, ale aj nejaké hardwareové zdroje, je to dosť problém dostať sa od super nápadu až po naozaj niečo, čo ti prináša opcie. Áno, a tým, že my sme vlastne spoločnosť a my sme tým, ktorí sa venujú enterprise class zákazníkom, tak tam je tá situácia úplne iná. Hej? Že keď si porovnávame to, ako AI používame v súkromnom živote, tak my sme tu aj mali takú epizódu, kde sme rozprávali o nejakých našich už riešeniach, PCAI a tak ďalej, kde sme rozprávali o tom, že prečo taký podnikový zákazník by mal ako keby reflektovať na tieto riešenia a čo je vlastne iné v použití podnikovom a tom ako keby súkromnom. Hej? A tam sa dostávam vlastne k tomu, že my sme mali tú epizódu o PCAI, ktorú si môžete naklikať, jedna z minulých, ale ja som postrehol pojem AI Factory. Vysvetlil mi si, prosím ťa? Jasne. Celé to pomenovanie vychádza z takej tej, nazvime to, klasické analogie továrne, čo by nejakej entity, nejakého miesta, ktoré mení vstupné suroviny na nejaké výstupné produkty, zväčša s vyššou hodnotou, s využiteľnosťou, alebo niečo, čo nie je dostupné rovno a musí sa to vytvoriť. Až na to, že tá HP Factory neberie, ja neviem, drevo, železnú rudu a kaučuk, ale vo všeobecnosti dáta. Je to tá najcennejšia komodita, čo naši zákazníci majú, nejaké informácie, údaje.
plus nejakých postupy, skúsenosti, procesy, nejaké modely. A tieto veci pretvára v tej samotnej továrni, tie stroje, pretvárajú tieto veci na nejaký výstup. No ale nevyrábajú, ja neviem, drevené hranuly, gumené topánky a železné trámy, ale vyrábajú niečo pre toho konkrétneho zákazníka. Či už je to vhodná business intelligence, alebo nejaké znalosti a schopnosti, ktoré nie sú rovno jasné, ale on tam predvidí, že aha, tak to by som mohol ušetriť menej CO2, viac spokojných zákazníkov, osloviť 10-krát toľko koncákov, keď je to práve toto moja úloha. No a teda tá AI Factory je celá tá zbierka tých nejakej metodiky, nejakých procesov, nejakých plánov, blueprintov toho, ako sa veci majú robiť, aby na to proste ten konkrétny zákazník nemusel sám prichádzať, ale aby mohol siahnuť po takejto továrne. Lebo všetko sa dá spraviť tak, že si to spravia na kolene sami a je veľká šanca, že to vtedy bude úplne super, ale je tam strašne veľa možností, kde sa to môže rozplynúť, havarovať, odbočiť. A preto vlastne aj tá AI Factory má nejaké dimenzionálne odstupňovanie. Keby som začal úplne od najväčšej možnej, čo je nejaké suverénne zvrchované AI, ktoré je zaujímavé možno pre štáty, nejakých public zákazníkov, bezpečnostný sektor a podobne. Keď je to všetko uzavreté a vaše dáta nikam nejdú, je to úplne bezpečné a je tam všetko. A potom je nejaká AI Factory at Scale, HPčkovom názvosloví, proste niečo, čo vie ísť veľmi do veľkých čísel, v zásade rovnako veľkých ako tá suverénna, a to je keby tak veľmi technicky, od 100 do možno 10 000 GPU, to je strašne veľký rozptyl, ale nie je to také odrezané ako tá suverénna AI. Ale už je to na niečo, keď zákazník naozaj má požiadavku, ktorá sa nedá uspokojiť nejakým, nazvime to, predpripraveným alebo prednavrhnutým riešením, ale treba to presne na jeho podmienky navrhnúť. A tá najmenšia časť je nejaká, opäť HPčkový názov je, že turnkey AI Factory, niečo, do čoho vieš strčiť kľúčik, naštartovať a vozíš sa. A to je napríklad Private Cloud AI, to, o čom sme rozprávali minule v tých videách, čo si spomínal. Áno, ja si spomínam, že vlastne celý ono to nie je len o hardware, hej, ale je to o celom tom softwarovom stacku, ktorý je pomerne zložitý, predintegrovaný a celý aj vývoj vlastne takýchto AI-enabled aplikácií vyžaduje špecifické postupy, hej, a nie len hardware, ale aj softwarový stack. Ale to znamená, že my nedisponujeme ale tými zákazníckymi datami, my disponujeme tým know-how a tou fabrikou ako takou, ktorú vieme prispôsobiť tým potrebám toho zákazníka, vieme mu tú fabriku dodať tak, aby on tie svoje suroviny, teda tie dáta, vedel pretransformovať na nejakú pridanú hodnotu. Áno, a so svojimi skúsenostiami nezaostával v porovnaní s konkurenciou. Jasné, áno. Jasné. Ako sa na to pozeráme vnútri v HPE? My máme takúto internú AI Factory, ktorú by sme možno pre seba používali alebo sprístupňovali nejakým spôsobom zákazníkom, lebo náš biznis je vlastne postavený aj na poskytovaní služieb. Hej, áno, to AI Factory je smerom k zákazníkom, alebo teda v našom kontexte asi slovenskom najviac ten Private Cloud AI, ktorý zase je nejak odstupňované čosi, ale áno, my disponujeme ako aj tými ľuďmi, ktorí tomu rozumejú a vedia s tým niečo spraviť, metodikou alebo metodológiou, návrhmi, oskúšanými nejakými, nazvime to, štandardnými setupmi. Vieme povedať, že takýto config bude hrať s takýmto čímsi, ale pekný príklad je ten Private Cloud AI ako už hotová vec, ktorá v rôznych veľkostiach od nejakého úplne maličkého development kitu až po nejaké SML ako trička alebo šaty, balí infraštruktúru, čo je jedna zložka, ale celý softwarový stack nad tým. Nejaké HPčkové produkty, ďalej to robíme v spolupráci s NVIDIou, sú tam NVIDIA NIMI, sú tam už predintegrované nejaké modely, sú tam komponenty vlastne na príjem dát. Takže, a to je niečo, čo už prichádza vlastne z fabriky k zákazníkovi tak, že v priebehu, ja neviem, či nie pre tých jednoduchších za 8 hodín, zase za jeden pracovný deň sa to nainštaluje a spustí. A ten zákazník tam vie podsunúť tomu svoje dáta. Už tam sú rovno nástroje, ktoré tie dáta zoberú,
a buď to dajú do SQL, NoSQL, nejakej vektorovej databázy, do čoho si to proste prežujú. Sú tam rovno predintegrované nejaké modely, vie si tam zákazník dať akékoľvek iné svoje ďalšie a plus tam niečo, čo sa volá akcelerátory alebo nejaké už rovno predpripravené hotové aplikácie, ktoré len vlastne, to je ten template, ktorý do toho postrčíš tie data, model, ktorý chceš, nejaké svoje noho a už ti z toho rovno vypluje, nahodí ti kontajnery a máš rovno proste nemusíš sa zapodievať všetkými tými vecami, že čo s čím ako funguje, aká je tá integrácia a teraz aký port tu treba nastaviť a tu nám musím ísť do nejakého konfigu 10 adresárov nižšie a niečo tam. Takže nepotrebuješ v zásade toho technológa, ale potrebuješ toho dátového vedca, Áno. toho, kto sa vyzná v biznise, v ktorom ten zákazník funguje, aby vedel, poznal tie súvislosti a vedel z tých dát potom vyextrahovať prostredníctvom správne navrhnutých modelov to, čo potrebuje. Hej, lebo zväčša tie zákaznícke dáta poznajú zákazníci svoji najlepšie. A ako to prosím ťa hrá, naši zákazníci určite poznajú GreenLake ako službu, as a service službu. A tu máme nejaký prienik? Samozrejme, len to GreenLake už roky asi ste všetci boli zvyknutí na to, že GreenLake znamená, že budete mať nejakú našu infraštruktúru ako službu a budete mesačne platiť za nejaký storage, nejaký compute. To názvoslovie sa v poslednej dobe už veľmi posúva k tomu, že GreenLake je pomenovanie celého toho ekosystému, celého toho hybrid cloud vedcu nášho. Je tam nejaká tá hybrid cloud platforma, cez ktorú manažujete svoju infraštruktúru, ale viete cez to spravovať pomocou Morphea aj svoje public cloudové veci. Viete tam pripojiť také veci, čo máte niekde v kolokácii. Proste všetko sa to spája do jedného. A vlastne to, čo ste boli ako zákazníci zvyknutí na ten consumption, tak to sa momentálne volá HP as a service portfólio. To je to, že vy poviete, že ja chcem taký storage, také 3 servere a my vám tu budeme mesačne fakturovať podľa toho, ako to potrebujete. No ale v rámci toho AI, a vlastne preto aj tie názvy, je to GreenLake Private Cloud AI. Ale okrem toho máme ešte ďalšie také neúplne najhrúcejšia novinka, ale stále ešte novinka je GreenLake Intelligence, čo je vlastne výmysel, ako tú umelú inteligenciu vniesť do tej GreenLakeovej hybrid cloud platformy, kde vlastne to GreenLake Intelligence vám ponúkne takú vrstvu nad tým, že tá samotná platforma má pekný prehľad, pripojí sa tam zákazník a vidí, že aha, toto sú moje zdroje, takto sa používajú, takto niečo. Ale toto pridá na to ešte tú vrstvu nejakého prehľadu, dohľadu, ale nie len monitoringu v zmysle, že niečo sa deje, ale aktuálne to funguje, že sa toho vieš spýtať, že čo mám kde, aké verzie, čo mi treba, ale pracuje sa na tom postupne, je to stále veľmi živé, tak ako veľa tých nových vecí, čo HP ponúka, aby vlastne tú GreenLake Intelligence dopredu povedal, že všimol som si, že na tomto poli a na tejto sieťovej ceste máš nejaké latencie a tu na tá apka, čo ti beží, sa niečo z ňou deje, možno by si mal ďalšiu VM-ku si naštartovať alebo nejaké kontajnery vytočiť, proste niečo s tým spraviť a ďalšie bude už také, že ty len povieš, že dobre, rob to. Ale keďže nie vždy chcete zveriť asi automatu niečo. Znie to veľmi futuristicky, ale ono vo viacerých oblastiach to máme tak predsa, hej, že ono to dozrieva a zrazu sa ani nenazdáme a všetci to používame. Hej, tak to bolo v podstate aj z AI, hej, nikto neveril bežnému LLM-ku, zrazu LLM-ko používame na to, aby sme nahradili juniorných programátorov napríklad a tak ďalej. Zrazu nám píše takéto scenáre. Zrazu nám píše takéto. Ale nie. Ale no a na to... Ja si to teda ešte sám tiež viem ťažko predstaviť, že by som nejakú produkčnú prevádzku nechal modifikovať nejakým AI agentom. Na základe toho on môže zistiť samozrejme, že sa niečo deje, čo je nejakým spôsobom anomálne. Ale potom vykonať tú akciu, ja som ešte stále z tej školy starej, možno, že aj keď je to de facto bezvýpadkový zásah, predsa len to spravíme nejakým spôsobom v čase vopred oznámenom, pripravili si to, je tam nejaký tím, spraví sa to, hej. Nemá to žiaden impact, výborne, ale že by to robil agent a AI, ešte je to predsa len také, príde mi to ako keby tak z budúcnosti, ale priznávam, že určite k tomu smeruje. Hej, ale HP stále zamestnáva aj ľudí a stále ponúkame iné služby ako iba GreenLake AI, takže jasne, to sú, ja neviem, lifecycle event services, ktoré na každú časť toho životného cyklu má nejakú službu, nejaký upgrade, nejaké nasadenie, ekologické zlikvidovanie. Alebo ak naozaj to
ten Green Egg Intelligence povie, že toto treba robiť. Ty kľudne môžeš zavolať do HPčka alebo povieš svojmu account support manažerovi, že hej, prosím ťa, toto chcem prísť. A na to sú advisory and professional services, že naozaj príde niekto, kto tomu rozumie a spraví to u teba tak, ako to má byť. Jasne, to AI bude možno ten trigger toho, že na toto sa pozri, ale reálne tam bude nejaký človek, ktorý to môže pre toho zákazníka spraviť. Zatiaľ. Ale ja verím tomu, že dočkáme sa času, kedy aj aktívne do toho ITčka bude nám zasahovať a zákazníkom bude zasahovať. Žiaľ, asi áno. A ak nie, tak celý ten vývoj môže byť aj pomalší, hej? Lebo zdá sa, že to smeruje tým smerom, že ten človek možno jedného dňa o 5-10 rokov bude tým slabším článkom v celom tom reťazci. A prečo by tam bol, keď to niekto iný vie strojiť lepšie? Neviem, ukáže budúcnosť. No v každom prípade AI je budúcnosť. Každý, kto ju nemá, zrejme skôr či neskôr na to dôjde a začne sa tomu venovať. Nie je to však cieľom mať AI. A AI, milí zákazníci, je akcelerátorom k tomu, aby ste sa k tomu cieľu dostali čo možno najrýchlejšie. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť a vypočutie si tejto epizódy. Vidíme sa opäť na budúce. Dovidenia. Dovidenia.